Okuliare na nočné šoferovanie nepredávame. Okuliare na nočné šoferovanie nefungujú. Máme v ponuke fotochromatické okuliare so žltými sklami, ktoré vám opticky zosvetľujú obraz a farby sú teplejšie. Tieto okuliare sú vhodné do premenlivého alebo zamračeného počasia, keď potrebujete troška vyvážiť ten kontrast a mať pocit, že je vonku jasnejšie. Tieto fotochromatické okuliare so žltými šošovkami od značky Polarons sa zatmavujú medzi žltou a hnedou farbou, ako môžeme vidieť na názornom príklade. Odporúčam ich na rôzne športy, alebo sú tiež obľúbené u rybárov, hlavne v zamračenom a premenlivom počasí. Pre bezpečné šoferovanie počas dňa používajte polarizačné okuliare a pre bezpečné šoferovanie v noci nepoužívajte žiadne slnečné okuliare alebo okuliare na nočné šoferovanie, iba vaše dioptrické okuliare, ak ich samozrejme potrebujete. Ak si chcete pozrieť ponuku polarizačných okuliarov, navštívte weby polarizačné.sk a polarizačný.cz.